Pozrieme, čo je to za mesto. Vyžíme si to. Kapelník. Čo sa nachádza? Dirta, Ontario. Fajn. Teraz to zväčšíme. Pozrieme si z vrchu, väčší záber na Ameriku. Ontario, štát. A dáme si zábery. Počasie. Čo je toto? Ostatné sú vlasy, búrky a mraky. Máme si z vrchu pohľad. Toto sa oplatí aj zaznamenať. Jak to funguje? Neviem, jak to. Tu no. Toto je, nevieme čo. No, poď na správny smer. Tak. No, záber z družice. Amerika je Amerika bez. Nič to není vidieť. Ale ako náhle sa dá počasie, tak búrkovú činnosť ukazuje takúto neobvyklú snímku. Prepracujú na neviem aké báze, musím zistiť. Zajímavé. Čo to môže byť? Zmeráme to. Pravietečku. Kilometre. Od oka, áno. Len tak z brucha. Chronologicky 506 kilometrov.